Tak čaute, vítam vás pri ďalšom losovaní Yeezy Boost 350 V2. Tentoraz sa jedná o triple drop, ktorý obsahuje 3 čierne colorwaye s rôznymi farebnými detailami, teda copper, green a red. Takže už sme cirka v polke losovania, nebudem vám ukazovať úplne celé losovanie, pretože to trvá niekoľko hodín. Koľko to už robíš, Adam? 1,5 hodiny. Takže už to robí 1,5 hodiny a je cirka v polke, takže to video by malo 3 hodiny a to by asi nikoho úplne nezaujímalo. Takže ukážeme vám len princíp, akým to losujeme. Je to samozrejme ako vždy generované našim systémom, je to náhodné, sú tam ľudia z miest a vlastne víťazov už máme niekoľkých, zverejníme to všetko na microsite yeezy.foodshop.cz, takže tam ste sa už pravdepodobne dozvedeli všetkých víťazov a teda ukážeme vám ten princíp, akým to generuje náš systém, takže ideme asi na to. Máme tu teda nejakých predošlých víťazov z predošlých miest. Momentálne losujeme Liberec, v ktorom máme, ako vidíte, o veľkosť US 7 copper je 14 súťažiacich a ideme teda vylosovať. Takže klikám vylosovať, dáš to tam zaberis na vylosovanie. OK, teda losujem víťaza. A ideme na to. To už sú všetci vylosovaní, takže US 7 copper v Liberci vyhráva Daniel Čarný. OK, ďalej vylosujeme teda US 7,5. US 7,5 vyhráva Michal Krampera. Gratulujeme. OK. Ďalším víťazom je Robert Tichý. Adam, ty si to potom zaznač, prosím ťa. No, ono tam zůstane. To vylosujem, jo, to tam stáva, takže pohoda. US 9 vyhráva Aja Urválková. Neviem čítať po ránu. Ideme ďalšiu veľkosť. Zase samé veľkonohé baby, takže Wendy. Ideme ďalej. A posledným víťazom v Liberec je Patrik Heger. Toho poznáme, OK. Takže mali sme v podstate v súťaži viac ako 2000 zúčastnených, za čo vám veľmi pekne ďakujeme. Je to úplná pecka, že sa vás zbehlo proste v tú danú hodinu na námestiach a rôznych miestach po celej republike, ako v Čechách, tak na Slovensku, cez 2000, čo proste je super, že sme radi, že proste reagujete takto a podporujete nás v tom, čo robíme. Ak budete mať akékoľvek otázky, tak nebojte sa to strieľať do komentárov a budeme sa snažiť všetko zodpovedať. Robíme to opäť čo najviac transparentne, ako dokážeme, aby všetci haters proste mali všetko ako na tanieri, tak snáď to je pre vás dostatok a ak nie, tak píšte, pokecáme si o tom. Díky, čaute.